Vítam vás, milí priaznivci Klubu národohospodárov Slovenska. Bude vám konferovať Peter Zajac Vanka a budeme tu mať aj vzácneho hostia, dnes už nebohého profesora histórie Matúša Kučeru. Ide o spomienku na slávnosť odhalenia sochy kráľa Svätopluka na Bratislavskom hrade. Prečo pamätné stretnutie na Bratislavskom hrade a prečo je tu socha kráľa Svätopluka? V roku 2026 je to 1146. výročie vydania buly Privilegia Tue Industriae pápeža Jána VIII, ktorou uznal Svätopluka za kráľa. Je to v roku 2026 aj 1163. výročie príchodu svätých Cyrila a Metoda na Veľkú Moravu. Odhalenie sochy kráľa Svätopluka sa konalo 6. júna roku 2010, teda aj v deň 149. výročia memoranda národa slovenského, prijatého na Slovenskom národnom zhromaždení v Martine dňa 6. a 7. júna roku 1861. Bol to programový dokument slovenských štátoprávnych, politických a kultúrnych požiadaviek. Autorom memoranda bol Štefan Marko Daxner a v roku 2010 to bolo 149. výročie, v roku 2026 ide o 165. výročie. Jazdecká socha kráľa Svätopluka bola na nádvorí Bratislavského hradu slávnostne odhalená toho 6. júna roku 2010 za účasti čelných predstaviteľov Slovenskej republiky a diplomatického zboru z celého sveta. Na ceremonii sa zúčastnili traja najvyšší ústavní činitelia, prezident Slovenskej republiky Ivan Gašparovič, predseda vlády Slovenskej republiky dr. Robert Fico a predseda Národnej rady Slovenskej republiky Pavol Paška. Dielo jazdeckej sochy vytvoril akademický sochár Ján Kulich na podnet profesora histórie Matúša Kučeru, historika dokumentujúceho obdobia Veľkej Moravy a autora monografickej knihy Kráľ Svätopluk. Zúčastnili sa tu aj desiatky starostov obcí a prednostov v okresoch a krajoch, ktorí priniesli so sebou prsť rodnej zeme, ktorá bola v tubách vložená do podstavca sochy. Podstavec pán profesor Kučera nazval oltár vlasti a teda do tohto podstavca traja najvyšší ústavní činitelia symbolicky vložili vlast Slovenskú republiku, Slovensko, a symbolicky spolu zviazali tri svätoplukové prúty ako symbol súdržnosti slovenského národa. Takže keď sme si povedali toľko, bolo by záhodno pustiť k slovu aj pána profesora Kučeru. A dnes a už 10 rokov stojí na Bratislavskom hrade priamo pred Dunajom, čelom až za Dunaj, jazdecká socha Svätopluka kráľa. Od toho vlastne môžeme byť hrdí a od toho môžeme vlastne definovať našu aj štátnu príslušnosť a samozrejme aj hrdosť a vlastenectvo. To je všetko, nechám slovo pánu profesorovi. Počúvate Slobodný vysielač. Áno, bolo to zo Slobodného vysielača. Dobrý deň, pán profesor, znova sme sa stretli u nás. Som veľmi rád, že som vás mohol už teraz po koronakríze navštíviť. Hovorím teda s pánom profesorom histórie Matúšom Kučerom a stretli sme sa, zavolali sme sa spolu kvôli tomu, že si pripomíname 10. výročie odhalenia Svätoplukovej sochy na Bratislavskom hrade a vyšiel o tom krásny článok v literárnom týždenníku dvojčíslo 1920 20. mája 2020. Pán profesor, mám tu od vás aj knihu Kráľ Svätopluk a už vám odovzdávam slovo. No ten článok mi urobil potešenie a aj smutné spomienky. Že neviem, kto je autor, osobne sa s ním nepoznám. To je redaktor Fábry.
Áno, Pavel napísal Fábek. veľmi peknú spomienku na otváranie tejto sochy. A povšimol si jednu vec, ktorú nikto ani veľmi nezaznamenal, ale ktorú sme ako ľudia, ktorí sme stáli veľmi blízko tohto pomníka pri jeho odhalovaní, sme si ani veľmi nevšímali, že 37 prednostov okresov na Slovensku. Každý priniesol hrst hliny a môj priateľ šikovný chlapec urobil pekné tubusy a do každej dal prst tejto hliny, takže nakoniec v tom pomníku sa zišlo celé Slovensko. Ja som si po tomto článku uvedomil, že tento fakt, že sme tam na oltár vlasti, tak by som nazval to miesto Bratislavského hradu a sochy pri ňom, že na tento oltár vlasti sme položili celé Slovensko ako spomienku na počiatky štátnosti u Slovákov. Lebo o tú ide. A ešte druhá vec, ktorú nemohol vedieť tento pán, lebo nebol tak blízko. On len bol šťastný, že ho bývalý prezident vlády prepašoval. Teda si prezident. Pozvaných hostí. Ale ja som ten deň pri tej slávnosti aj odovzdával do rúk knihu Král Svetopluk. No, toto zastavím na chvíľočku, pretože bude zmienka o monografii Král Svetopluk a dozvieme sa trochu viac. Takže na obrázku máte titulku z knihy Kráľ Svetopluk. Táto kniha bola vydaná vydavateľstvom Matice slovenskej v roku 2010. Vieme aj presný termín vydania 6. júna ku tej slávnosti. Pán profesor, ktorý mu povie viacero slov, aj ako to celé vznikalo. Ja len teda smutne poznamenám, že keď som v roku 2026 chcel od šéfredaktorky Matice slovenskej, že by bolo vhodné dať reedíciu tejto knihy, neuskutočnilo sa tak. Nevieme príčinu. Či za to, že tlačiarne Neografia v Martine sú v krachu, či preto, že Matica Slovenska nemá peniaze, či preto, že nie sú vysporiadané autorská práva. Jednoducho táto monografia Kráľ Svetopluk je už len v knižniciach. Tak počúvajme teda ďalej, ako pán profesor hovorí. Viete, veľmi mi odláhlo, pretože mnoho nocí som nespal a som tú knihu písal deň, noc, lebo to bola dohoda, ktorú som uzavrel v ateliéri už nebohého Janka Kulicha a žijúceho bývalého predsedu vlády Roberta Fica. Aj súčasného. Podali sme si ruky, že Janko Kulich urobí sochu a že, ako by hovoril jeden priateľ maliar, že sú len traja sochári na Slovensku, ktorí vedia urobiť poriadneho koňa a že Janko Kulich patrí medzi nich a že predseda vlády urobil nadáciu, aby sme zozbierali peniaze, aby sme tú sochu mali za čo postaviť. A ja som sa zaviazal v tomto triumviráte, že ja napíšem knihu, aby národ vedel, aký pajac to tam sedí na tom koni, že to je veľmi významný muž, ku ktorému sa Slovensko kajá dlhé roky bez toho, že by to mnohí z nás vôbec vedeli a o tom niečo počuli. A tak som si uvedomil, priatelia,
že repetitio est mater studiorum, že opakovanie má matko múdrosti. A keď som vám kedysi vykládal o ríši Svätoplukovej, celkom som uvítal, že sa môžem a musím vrátiť k celému ovzdušiu, lebo neviem, či je to pravda, lebo moje nohy už neslúžia, aby som sa šiel podívať na hrad. A ani ma tam nemá kto veľmi odviesť a doviesť. Takže som počul. No, na chvíľočku zastavím vyprávanie, ktoré sa už týka viac sochy, a len teda dopoviem príbeh knihy Kráľ Svetopluk. Táto monografia profesora Matúša Kučeru, ktorá vyšla v tom roku 2010, má okolo nejakých 150 strán. Sú tam aj pramene, je tam letopočet, je tam aj nekrolog, ktorý písal profesor Kučera, slovenská tradícia Svetoplukova vo vede a v kultúre slovenskej. A čo k tomuto teda povedať? Akurát toľko, že aj sám pán profesor konštatoval, že veľmi ťažko sa mapovalo niečo o živote Svätopluka. On predtým už aj vydal knihu Postavy Veľkomoravskej ríše, kde teda hodnotil jednotlivé historické pramene. A tu si možno narobil množstvo nepriateľov Čechov v Českej republike a aj množstvo nepriateľov na Slovensku, ktorí nie sú až tak priateľsky zameraní ku Slovensku ako krajine, ku Slovenskej republike, lebo stále hovoria, že Svetopluk bol predsa zradca, bol vrahom, bol človekom, ktorý bol slávybažný a tak ďalej. No preboha, skúste to nepovedať o niektorom našom politikovi, veď práve, že toto sú naše dejiny. Takže poďme ďalej. A púšťame si zase pána profesora Kučeru. Že sa stáva takým dosť pekným občianským zvykom pre našich mladých ľudí, že mladomanželia idú na hrad a položia tam veniec kvetí pod sochu Svätopluka a vyprosia si od neho, aby ich manželstvo bolo silné, ako bol silný Svätopluk, aby bolo mohutné a požehnané, lebo mal dvoch, možno že až troch synov. A teda, aby zobral ochrannú ruku tento veľký muž aj nad ich manželstvom. Je to veľmi pekná spomienka, tradícia, ktorú si mladí pestujú. Ja im k tomu želám, aby sa im to pekne vžilo do duší, do hlav a do srdc. Toto môžem naozaj potvrdiť aj z vlastnej skúsenosti. Dcéra sa vydávala v Bratislave a sobáš mala v zrkadlovej sieni primaciálneho paláca. Odtiaľ úplne úžasne si zabezpečila odvoz takými tými vláčikmi hore až na hrad. V parlamentnej reštaurácii hore na hrade, vedľa hradu, mali svadobnú hostinu. A samozrejme bolo aj možné navštíviť hrad, pretože to boli aj svadobčania, ktorí neboli z Bratislavy, takže si pozerali hrad a naozaj bola aj kytička kvetov pod sochu Svätoplucha. Od toho by som tu bol ja, ktorý by bol takéto niečo zabezpečil. S mojím priateľom zo známkovej torby a mojou manželkou do ateliéru Janka Kulícha. A Janko Kulích vytiahol svoju peknú sošku Svätopluka na koni vyrezanú z dreva, ktorú urobil ako 12-ročný, keď išiel do školy k majstrovi Španielovi do Prahy. Vyučiť sa sochárom a medailéristom. Ale súčasne ukázal aj plnú tašku vyrezávaných
iných svetoplukov a figúr a iných štúdií, ktoré ho zamestnávali. Pridali sa mnohí priatelia, ktorí mi pomáhali, medzi nimi nemôžem zabudnúť na nebohého Drahoša Machalu, ktorý bol ohromným novinárskym motorom, ktorý vykrikoval všade, poďme, to je ohromná idea, tá Kučerová myšlienka, aj odvoláva sa na ňu pán Fábry, že bol spojený len s Drahošom a dozvedal sa, čo sa deje. A tak bolo jedno také poobedné stretnutie pri jednej fľaške vína, kedy bol môj nebohý priateľ z Pezínka, odpuste mi, meno si teraz nespomínam, bol to veľký umelec a tvorca. Keby som bol pripravenejší, by som si jeho meno našiel. Ja som vás vlastne prepadol, jasné. Ktoré, alebo možno aj niekto iný nájdete. Jeden veľký muž našej známkovej tvorby. Sedeli sme s Jankom Kulichom a sme sa dopátrali, že by sme do toho išli. Že sú tu hotové modely, že je 10, aj možno viac modelov ateliéry Janka Kulicha, ktoré by mohli slúžiť ako vzor. A keď po jednej schôdzi, ktorú zvolal predseda parlamentu, sa nás zišlo, taká skupina slovenských intelektuálov, sme celú myšlienku vážne zdvihli. A ja už predtým, ako generálny riaditeľ Slovenského národného múzea, som odovzdal hrad do rúk slovenského parlamentu. Parlament a predseda vlády naraz boli naklonení. Poďme do toho. A je tu pamätná schôdza trojky v ateliéri Janka Kulicha. Janko Kulich, Robert Fico ako predseda vlády a Matúš Kučera ako historik. Sedeli sme priateľsky, prosím, ani sme nič nepili. Fico bol skoro abstinent a s Kulichom sme už mali niečo odpité. Takže hovorím, no tu Janko Kulich vie urobiť koňa, aj panovníka, to už sme videli, alebo kone kúpal na potoku od detstva. To je v poriadku, ale nevie nič o Svätoplukovi. A tu oproti Robert Fico, nech mi to Robert prepáči, ten nevie nič ani o koňoch, ani o Svätoplukovi. Ale bol politikom. A tak ja som musel urobiť malú prednášku. Keď oni chceli Svätopluka, jak láme prúty, hovorím priatelia, nech budúceho starca, dajte mu pokoj. To je orientálna povesť, ktorú o 100 rokov po páde Veľkej moci, Veľkej Moravy využil taký lavoboček ako Konštantín Porfirogenetos, ktorý sa dostal na byzantský stolec. Použil to ako poučenie pro svojich synov, aby boli svorní. Budíš, ale ja chcem panovníka iného. Muža, panovníka, vojvodcu na koni, ktorý dobil a podriadil celú strednú Európu do jednej veľkej ríše, akú pred ním ani po ňom už nikto neurobil. Ak by sa bola udržala, boli by sa dejiny strednej Európy nepochybne vyvíjali ináč. Počujete dobre. Ja som urobil malú prednášku. Tí moji priatelia pozorne počúvali a hovorili, áno, ja chcem, aby to bol Svätopluk na koni. S vyťaženým mečom tej doby, nie krátkým rímským, ale poriadnym mečom, ktorý sa tedy používa 1,10 m. Oboj strane nabrúsený, ktorý mohol len poriadny chlap máchať a byť v boji. A nech tam stojí obrátený smerom dole na juh, odkiaľ Slovákom vždy je veľké nepriateľstvo a veľké nebezpečenstvo.
takého Svätopluka, ktorý stojí tam na koni a ďakuje svojmu vojsku po vyhratej bitke, že mu dobre slúžilo a dobre ho poslúchalo. Takého Svätopluka ja tam chcem. A tak sme sa dohodli. Áno, takého Svätopluka má byť Vojvod Kulich. Predseda vlády prislúbil, že urobí nadáciu, aby sme zozbierali peniaze, aby sme tu mali z čoho postaviť a uliať. A ja som slúbil, že ja pri otváraní tejto sochy, a nevedel som, kedy bude, ako bude, že napíšem knihu Král Svätopluk. A ja som ju aj napísal, priatelia, po nociach. Keby tu bola moja manželka, už nebohá, by vám to dosvedčal, jak som sa noci a noci umáral, jak som to v jednom expresnom čase sa znova vrátil k mnohým prameňom a veciam. Lebo dovtedy nebola napísaná žiadna monografia o Svätoplukovi. Boli len drobné články a epizódy. Sústavný výklad jeho života nebol. Musel som urobiť tú priekopnícku pionierskú cestu, aby som tú knihu napísal. A ďakujem Matici Slovenskej, že v jej vydavateľstva ju expresne vydali. A aj mi poslali za ňu honorár, 200 eur som dostal za ňu, alebo 220, už presne neviem. No, takže to bolo ku knižke aj ku soche kráľa Svätopluka. Prepáčte mi, občas zakašlem. No a ako vidíte tú mapu Veľkej Moravy, ono totiž to možno ešte ďalej niekde to bude, ale ja len pripomeniem, že vlastne Veľká Morava sa konštituovala z dvoch kniežatstiev slovanských, staroslovanských. Jedno kniežatstvo sa nachádzalo na pravom brehu rieky Moravy, tam boli tí Mojmírovci ako kniežací rod. Druhé kniežatstvo sa nachádzalo na pravom brehu, na ľavom brehu Moravy. Tam bolo Nitrianske kniežatstvo, okolie teda Bratislavy a ďalej teda Slovensko hornaté. Na to Nitrianske kniežatstvo tam vládol knieža Pribina, ten bol ale práve Mojmírovcami vyhnaný, až natoľko, že si musel hľadať svoje nové miesto. Dolu išiel cez Panóniu až k Blatenskému jazeru, tam založil Blatnohrad a tam v podstate vytvoril svoje kniežatstvo, samozrejme za pomoci síce Frankov, ale bolo to slovanské kniežatstvo, ktoré prijalo teda kresťanstvo z rúk bavorských biskupov. Každopádne už za jeho syna Kocela toto kniežatstvo vlastne viac menej padlo a bolo súčasťou Veľkomoravskej ríše za Svätopluka. Keď sa tak na tú mapu zahľadíte, tak vidíte, že to jadro vlastne toho nitrianskeho kniežatstva bolo celé hornaté Slovensko až dolu za Dunaj, až ku Ostrihomu, až dolu do bývalej rímskej provincie Panónia. A tam sme mali stret záujmov medzi Veľkou Moravou a medzi Franskou ríšou. Potom ďalej vidíte, postupne Svätopluk pripojil české krajiny, pripojil Lužice, pripojil Sliesko, Vyslansko, celé to Zadunajsko, aj tam, kde bol Blatnohrad, Zátisie, takže bola to veľká ríša v hraniciach od roku 800, možno 74 po rok 894. A prečo o tom tak informujem? Pretože dnes sa často hovorí, že neodiďme z Európy, ťahajú nás spreč z Európy. V roku 90 bolo heslo vrátime sa späť do Európy. Priatelia, my sme nikdy Európu neopustili. My sme tu boli od 6. storočia nášho letopočtu. Už tomu predchádzala Sámova ríša,
Už tomu predchádzalo prisídľovanie Slovienov, staroslovienov sem do týchto našich oblastí cez Karpaty, niekde od bieloruských jazier, Pripiať a tak ďalej. A čo bolo zaujímavé, podľa profesora histórie Matúša Kučeru, aj nejaký letopisec Rímskej ríše zaznamenal, že Slovania sa tu vyskytovali, ako keby ich tu bol niekto rozosial, ale boli mieromilovní, nadviazali na bývalé keltské hospodárenie a rozvíjali poľnohospodárstvo ako roľníctvo ďalej. Len treba povedať tie geopolitické dôsledky, že vlastne na západ od Veľkej Moravy sa rozprestierala východofranská ríša, dolu západo-južne cez Alpy bola Svätá ríša rímska, ktorá ale neobsahovala len Rím územne, ale všade, kde bolo kresťanstvo, kde boli biskupy, sa táto rímska ríša svätá rozprestierala na základe vtedajšej politiky, teda kresťanského náboženstva. Dolu južnejšie od Dunaja bola Bulharská ríša. Bulhári, ktorí prišli niekde tam zo stepí až niekde od Aralského jazera, zároveň ale tu bolo slovanské obyvateľstvo, kde sa teda títo Bulhári asimilovali a Bulharská ríša teda už je považovaná za staroslovanskú. Takisto ešte južnejšie bol Konštantinopol a teda Byzantská ríša, východorímska ríša. A niekde hlboko ďaleko cez tie lesy karpatské, cez Karpatský oblúk, kde máte napísané východoslovanské kmeny, tam niekde sa práve vytvárala Kievská Rus na základe ruského jazyka. Takže to bolo to územie. My sme vtedy patrili k mocnárstvu. A že sme patrili k mocnárstvu, o tom je ďalší. Tento ďalší dôkaz vidíte na podstavci ku soche, kde je text. Tak ako pomenoval profesor Matúš Kučera, je to oltár vlasti. Je tam vyznačený letopočet Svetopluk 864, 894. 894 to je žiaľ dátum úmrtia alebo teda zmiznutia Svätopluka. 864 to je letopočet, keď Svetopluk veľmi aktívne už ako knieža nitrianske vstúpil do súboja o veľkomoravské mocnárstvo, vládnutie, dalo by sa tak povedať, a kde vlastne až v roku, myslím, že 1883 alebo 8 dostal tú česť byť pomenovaný pápežom Jánom VIII v privilégiu Bula Industriae Tue za kráľa. Rex Sventibor, kráľ Svetopluk. Je tam napísaný nejaký názov na tom oltári a musíme to naozaj tak brať, že ak niekto by spochybňoval štátnosť Slovenska tu na slovenskom území, tak jednoducho hreší. Jednoducho ani len podľa práva nemá pravdu, pretože my sme tu boli od 6. storočia, možno aj o niečo skôr, pretože keď Belisarius, zapisovateľ východorímskeho byzantského cára, spisoval, aké to boli vojenské jednotky tuto od dunajských Slovianov, tak písal o ich statočnosti, písal o tom, že tu bolo 6,000 vojakov, dobre vyzbrojených mečami a bolo 3,000 jazdcov. To sa jednoducho nevybuduje za jednu generáciu, veľmi ťažko v tom období. Takže takto to s nami bolo. No a teda už upozorním len na to, že socha kráľa Svätopluka sa nachádza na Bratislavskom hrade na nádvorí pred vchodom do hradu a okolo musia prejsť všetky delegácie, ktorých privážajú automobily, všetky štátne delegácie, či už premiéry, predsedovia vlád
alebo predstavitelia nejakých združení alebo podobne. A tu ich víta prezident alebo premiér. Tak ako povedal profesor Matúš Kučera, daroval ako riaditeľ Slovenského národného múzea toto územie aj s Haradom Národnej rade Slovenskej republiky, takže tam má plné právo každú oficiálnu diplomatickú návštevu Slovenska uviesť tu. A určite sa všetci pýtajú, kto je to ten mocný vojvoda na tom koni, ktorý je tu na Bratislavskom hrade. Okrem iného potom budete mať ešte ďalší pohľad na sochu jazdeckú. Predovšetkým si treba uvedomiť, že vzpína sa jeho kôň, kráľ Svetopluk drží meč a podľa aj profesora Kučeru je to o tom, že ďakuje vojskám, ktoré sa v roku 882, 883 vrhli na Panóniu, ktorá v tom čase bola v rukách východofranskej ríše. On hovorí vlčou papuľou dobili toto územie a toto územie potom patrilo Veľkomoravskej ríši až do časov, keď Svetopluk videl zúbožené staromaďarské kmene, ktoré boli o jednu civilizáciu nižšie, bola to pastierská civilizácia, požiadali Svetopluka o možnosť sa usídliť a Svetopluk, nevediac, ako to bude ďalej v histórii, im povolil usídliť sa na tej rovine a na tej savane medzi riekou Tisa a Dunaj. Takto sme zachránili vtedy staromaďarské kmene. Takže takto by som to dopovedal. A pôjdeme ďalej. Ďalej bude pán profesor Kučera hovoriť a potom si pustíme záznam zo slávnosti. Takže nech sa páči, pán profesor. Že tradícia o Veľkej Morave a písomné pramene hovoria, že podľa geografa Bavorského boli dve Veľké Moravy. Jedna, že má 13 hradov, druhá vyše 30. Dajte si na mapy. Daj som na mapu archeologické výskumy a bolo jasné, že to jedni tí merehani nevedeli názov určiť, tí spravodajcovia vojenskí, ktorí robili geografa Bavorského pre franského kráľa. Napísali, že to sú tí mereháni s 13 hradmi a tí druhí merehári majú 34 či 36 hradov. Dal som ich na mapu a boli to hrady Slovenska vrátane východného Slovenska, severu Spiša a Potisia, kde už boli odhalené aj hrady aj na Činkove na juhu, aj na severe, na Spišia inde. Sme ich len nakreslili do mapy a naraz bolo jasné, že áno, veľká franská ríša zistila, že keď bude viesť vojnu proti Veľkej Morave, že sú tu dve centrá. Jedno sa sformovalo už začias Pribinu v Nitre a udržiava sa tradícia samostatného panovníckeho stolca a že tá druhá je už potom v čase, kedy Svetopluk sa stal znova panovníkom obidvoch týchto krajín. A ja som to pekne vysvetlil. Prekvapil ma list pána kardinála Korsa, môjho dobrého priateľa, hovorí, pán profesor, preboha, však toto sme my nevedeli. A my sme ani nevedeli, že máme od 11. a 12. storočia zapísanú 2 až 3 tradície o Veľkom Svetoplukovi. Hovorí, máme, pán profesor, a ja som o tom, pán otec kardinál, a ja som o tom aj prednášal na spoločnom zasadnutí Československo-Polskej komisii v Polsku, lebo téma bola historické tradície historizmu národov Čechov, Poliakov a Slovákov a moji Tak je to, pán profesor, skutočne dejiny treba vedecky skúmať a nie si vymýšľať ako mnohí autori dnes na YouTube,
všelijaké tie zoskupenia, ktoré romantizujú Slovákov, alebo naopak podceňujú a pripisujú im veci, ktoré sem ani len nepatria. A ja by som pokračoval ďalej ešte jedným znepokojujúcim úryvkom. Počkajte mi chvíľočku, skúsim ten úryvok nastaviť. Takže hneď to bude. Áno, už to ide. A teraz. A ja som si za to potom vyslúžil obrovskú dávku nadávok a špinavosti. Jeden celý fascikál, keby som vám ich čítal. Až by ste sa čudovali, čo sa potom dialo. Kvôli tomuto. Takže ak by bolo to záujem, alebo by to redakcia aj vyžadovala, čo všetko sa dialo, čo všetko vadilo, aké boli snahy sochu rozstaviť a preliať, ako Richard Sulík zostavil. Aha. Taký zbor, ja by som ho nazval Paholkou, lebo ani jeden nebol historik Veľkej Moravy, ani jeden nenapísal o Veľkej Morave ani riadok. Bol tam len zakomplaktovaný môj žiak, ktorý ušiel a nehal sa uviesť politickému nátlaku. A to koktavý môj žiak, Joj, to nemuselo byť. Steinhíbel, ktorého som nemohol poslať do školy. Ale boli aj iní nepriateľskí historici. Ja som ho poslal do akadémie, kde z neho spracovali taký protislovenský element. Aj. Takže to sa dozvedáte aj tú atmosféru. Už vtedy v roku 2010 tá atmosféra bola veľmi hustá a nebola príjemná. Nož tak o tomto, žiaľ Bohu, sú slovenské dejiny a my poďme počúvať ďalej. Takže nastavíme si to tu. Dobre, a spúšťame. Počúvajte profesora Kučeru, ktorý povedal, že na boku má gardistický znak. socha Svätopluka. Bože môj, čo tí heraldici nevidia? Prosím, ak raz bude čas, môžeme si porozprávať, ako je to s tým našim štátnym znakom, dvojkrížom na troch kopcoch, Už sme to čo mali. je byzantský znak Áno. kresťanstva, víťazstva Krista nad Golgotou. Zdôvodňovali sme to. Hej. To je len fáma, už Tatra, Matra, Fatra, Atrik. Dvojkríž je víťazstvo Krista nad smrťou. A títo mladíci, čo odrazu videli všade Hlinkovú gardu, tých by som poslal do severného Francúzska. Sú tam kostoly, kde takýto 14. storočia sú takéto znaky. No a k tomu teda už len smutne poznamenám, že to je absolútne sebevražedný boj niektorých častí slovenskej spoločnosti, keď stále sa vracajú akože popálni k nejakej fašistickej, gardistickej minulosti slovenského štátu. Áno, je treba si na to dávať pozor. Vyrovnali sme sa s tým spoločnosti, odsúdili sme to. Nakoniec kvôli tomu bolo Slovenské národné povstanie, kde popri partizánoch a popri ľude povstala aj slovenská armáda. Áno, presne tá istá slovenská armáda, ktorá bola nasadená vďaka Tisovi a vláde slovenského štátu v útoku na Sovietsky zväz, plán Barbarossa, pôsobila hlavne teda na Ukrajine. A v povstaní by ste videli všetky takéto znaky
slovenského štátu, teda rovnoramenný dvojkríž čierny na bielom podklade, či to bolo na helmách slovenských vojakov, ktorí hynuli v Slovenskom národnom povstaní, alebo to bolo aj na uniformách. Pretože nebolo možné vtedy objednať si z Číny nejaké nové nášivky a objednať si niekde od nejakej veľmoci spracovateľskej nejaké rýchlo nové helmy, ktoré by ukazovali práve tú slovenskú štátnosť. Takéto helmy a takéto znaky nakoniec vidíte aj vo filmoch o Slovenskom národnom povstaní za socializmu, napríklad Deň, ktorý neumrie a niektoré ďalšie. Ale to len na okraj toho, aký sme my niekedy malí na Slovensku, že namiesto, aby sme sa hrdili našou históriou, tak ju osierame. To som povedal veľmi škaredo, ale naozaj to platí. No a teraz poďme ďalej. Teraz si ešte vypočujeme priamo zo slávností, ktorá sa odohrala 6. júna, príhovor predsedu Národnej rady Slovenskej republiky. Chvíľočku, prosím. V Bratislavskom hrade. Napríklad jeho životopisca, pán spisovateľ Jan No, Čamaj, povieme si to za chvíľu. Knieža Matúš, životopisnú, sa toho už nedožilo. Dámy a páni, vážení priatelia, nenechajme sa pomýliť. Vlastenectvo neznamená nacionalizmus. Niekedy nás obvinujú, ak chceme hovoriť veci tak, ako ich cítime. My na rozdiel ale od iných nehovoríme, že sme nadradení, že sme nespokojní s územným usporiadaním Európy, že sme lepší a zdá ako tí ostatní. Nie je nič také. Hovoríme len, že sme hrdí na svoj národ a na jeho históriu. Hovoríme len, že sme tu boli a že tu vždy budeme. Jedným slovom hovoríme, že sme Slováci a nehovoríme to ako nacionalisti, ale ako vlastenci. A národní nihilisti nepochopili to základné, že človek môže byť tolerantný a otvorený, že môže rešpektovať menšiny, že môže rešpektovať a musí ľudské práva a iné kultúry, že môže byť proeurópsky, že môže byť moderný, ako hovoria aj naši mladí, môže byť cool, ale cez to všetko môže byť aj hrdý vlastenec. Takže to ste počuli až nadčasový prejav na tej slávnosti predsedu Národnej rady Slovenskej republiky Pavla Pašku, ktorý teda v roku 2018 odišiel, nedožil sa, povedzme, takejto relácie. Takže toľko a vypočujeme si ešte pána profesora Kučeru. Ešte národ, ktorý má tak silný genofond, fyzicky i mravný. Predstavte si, že nie v Európe takého štátu a takého národa, ktorý by sa v tak nesvojprávnych podmienkach konštituoval. Jednak národ a jednak štát. Bohužiaľ, často to z nás tlkali, že sme mladý národ, mladý štát. To nie je pravda. My sme spolu s inými zakladali novú Európu. My sme na troskách, dneska ste videli, spoločnosť sa veľmi zaujímala, aké sú keľtské objavy na hrade, aké sú rímske objavy. My sme priamo na tú civilizáciu nadviazali. My sme na nej budovali Samovú ríšu, my sme na nej budovali Veľkú Moravu. No a dokonca nie, že sme to budovali, aj v čase, keď sme stratili tento štát, sme si uchovali tradíciu. Ľudia zabúdajú, že tradícia je silnejšia ako skutočná história, ako skutočné fakty. Tradícia to sú dejiny v hlavách ľudí. To sú vážnejšie dejiny ako tie, čo sú napísané. A na tom treba pracovať, aby to ľudia vedeli. A tak sme sa rozhodli, že postavíme na Bratislavskom hrade sochu kráľa Svätopluka, lebo to je jediný z tých korunovaných hlav v počiatkoch našej štátnosti, ku ktorému vznikla ľudová tradícia. Takže som vás previedol reláciou, ktorá bola na Slobodnom vysielači Banská Bystrica s profesorom histórie Matúšom Kučerom. Je to ovšem už memoriálna spomienka, pretože pán profesor žiaľ Bohu už odišiel.
už môžeme na ňo len spomínať a preto si ctím, že môžem tieto jeho slová, aj keď je to možno trošku nekvalitnejšie a možno sú starecké, použiť, pretože mám na to autorizáciu, bol som redaktorom, ktorý s ním nahral pre Slobodný vysielač Banská Bystrica vyše 10 dvojhodinových relácií o histórii pre klub národohospodárov. No, ja len poznamenám, že tak, ako bolo povedané, my sme sa aj teraz konštituovali ako moderný národ. Československo nás zachránilo, jeho vznik a potom v podstate rozvoj. Veľmi nám pomohol povojnový rozvoj, Slovenské národné povstanie, kde sme sa teda zorientovali, kam patríme. Veľmi nám pomohol povojnový vývoj, nech sa nikto nehnevá, ale povojnové roky, 40 rokov od roku 1948 po rok 1990 bol zas ten, kde sme zveladili národné hospodárstvo Slovenska a treba povedať aj to, že prvý raz v histórii nás pribudlo o 1,8 milióna, čiže o 1 800 000 Slovákov, teda občanov Slovenska naviac. Toto sa už ako si nezopakuje, dnes už nám tvrdia, že vymierame. Takže keď sa pozrete na tento obrázok kráľa Svätopluka, je naozaj podivuhodné a úctivé uctiť si ho každoročne príchodom pod jeho sochu a darovaním venca alebo kvetín, pripomenutím si. A keď vidíte tie množstva turistov, ktoré prichádzajú denne na Bratislavský hrad, chodia okolo sochy, lúštia tam tie písmená na podstavci a pýtajú sa, čo to je za vládcu, čo to je za vojvodu, čo to je za jazdca. Ja im to vždy rád vysvetľujem, pokiaľ som tam v akejkoľvek reči chcú. A dokonca pripojím aj takéto fakty, že v rukách drží Svätoplukov meč. Tento Svätoplukov meč sa nachádza ako replika priamo v jednej z miestností hore na Devínskom hrade, úplne tam v tých najvyšších miestach. A podľa profesora Matúša Kučeru bol originál tohto meča schovaný v Slovenskom národnom múzeu. A už len teda dopoviem k tej legende a k tej histórii. Naozaj je to tak, že sa traduje v histórii pod Veľkej Moravy po generácie, že Svätopluk neodišiel, Svätopluk nezahynul. Zostúpil z koňa, stratil sa vo vojsku, koňa teda odohnal, meč zakopal niekde hlboko na Nitrianskom úbočí, vystúpil hore pod horu Zobor a tam sa prihlásil ku kňazom ako pustovník. A že Svätopluk, náš vojvoda, stále žije, to si tradície ústne podávajú rodičia deťom a ja keby som mal syna alebo vnuka, takisto by som ho za prvé nazval Svätoplukom, lebo je to krásne meno, Svätý Pluk. A za druhé hovoril by som o tejto povesti. Mimochodom táto povesť sa dostala potom historicky do povedomia ako českého, tak aj moravského a slovenského národa. Na Slovensku je táto tradícia definovaná v legende o sitnianskych rytieroch, že keď bude Slovensku najhoršie, vystúpia sitnianskí rytieri a zachránia Slovensko. Takisto v Čechách, že keď bude najhoršie, vystúpia rytieri z hory Blánik a sú to blaničtí žitíži, ktorí teda zachránia Čechy. Ja sa pýtam celkom otvorene, nie je na čase, aby Svätopluk znova prišiel, vzopel sa na mocnom koni, zdvihol meč a povedal, tu sme boli odjak živa, tu budeme. To české my sme byli, my sme a my budem. Takisto my sme tu boli, my sme tu a my tu aj budeme. Veľmi pekne ďakujem za počúvanie.